Hlavným cieľom majstrovstiev Európy bol postup do semifinále, z čoho sa veľmi teším, že sa mi to podarilo, ale taký môj druhý hlavný cieľ bol zabehnúť si minimálne sezónne maximum, čo sa mi nepodarilo a neviem prečo je pre mňa túto sezónu ten čas 8.20 taký zakliatý, že ho neviem prelomiť. Určite s týmto behom nie som spokojná, bolo veľa horšie ako rozbehový. Na to, aký nebol dobrý, tak čas 8.23 nie je zlých, avšak určite som čakala, že to bude minimálne trochu rýchlejšie.